Ja si spomínam, mnohí na to zabudli, tak si to pripomeňme, lebo mnohí hovoria, že olympiáda bez medaily tu nebola od začiatku Slovenskej republiky. Nie je pravda. V podstate prvé olympiády sme vôbec medaily nemali. Prvú sme mali vlastne v Turíne, 2006 striebornú snowboardovú, ktoré nikto netušil, že je vôbec možná. A potom vlastne až prišla Anastázia Kuzmina, ktorá sa vlastne stala slovenskou občiankou a začala súťažiť za Slovensko. Potom prišla samozrejme aj skvelá Vlhová, ktorá zabezpečila zlatú medailu. Ale v zásade v tých zimných športoch sme vždy boli trochu slabší a ten hokej bol najvýraznejším zimným športom. Zhodou okolností si myslím, že hokejový zväz urobil veľký kus práce a veľký skok oproti minulým rokom, ale než sme sa prvýkrát aj s tou najzladšou generáciou prepracovali do semifinále Vancouveru, tak to trvalo naozaj dlhých 16 rokov v zásade od vzniku Slovenskej republiky. Mnohí z toho mali obrovskú radosť a radšej sa z toho tešme. Jasné, mohli sme mať medailu a všetky tieto veci, ale napriek tomu za tie prvé zápasy urobili toľko radosti ako dávno športovci nie. Čiže zobrali ste si aj z toho výkonu niečo a budete sa to snažiť presadiť aj do tej politiky. V čom sú teda výkony tých našich hokejistov pre vás inšpiratívne? Treba bojovať proti tomu vírusu takého samokydania, samoohovárania a takého pocitu frustrácie, zúfalstva, že už je všetko zlé.